hrdinové na tomto svete. Toto je Toto nová je hra, hra Happy Jump. kde dáš koláčik a skáčeš po schodoch. Ale teraz, Dano, lutujeme s Paďou, ako vždy, nevie skoro nič hrať. Hej, to máš pravdu, ty biela Keby na čo kosť. to je tá udica. Ďakujem, že ma volá biela kosť. Keby niečo, Hatrik je postihnutý, tak Áno, pozorujete. takže, A my tak- sme spravili troch debilov, či z troch magorov, to je jedno. Takže, Oliver, vadí mi tá Dano. kamera, Ježiši, A má umrieš. jablčko, to je dobré znamenie. Hej, tu táto biela. hra je debilná pre malé deti. Ale Dano to hrá aj preto. Prečo to Už som sa hráte? skoro počúral. Lebo som Tie malé včely sú dieťa. také hnusné, že sa to nedá vydržať. A Dano, ty to neklebiť o tých krásnych včielkach. Hej, Včielka Maja. včielka Aké Maja. krásne včely. Myslíš tie, čo som včera nasprevala? A Ja som... Dano už kýlol. Debilové včely. Včera Manon kýloval včelu, ale neviem, či viete, čo je to kýloval. Kýloval je zabíjal, ale nepodarilo sa mu, lebo to robil sprejom na toto. Hej, Sprejom Adidas. počúvajte, neviem, či by sme sa nemali premenovať. Napravdu troch bláznov. No I tak sme debili, tak Ale nám- teraz počúvajte. Mám pre vás veľmi zlú správu. Odchádza z našej party? Udica!